aj pri tých želaniach treba premýšľať, čo je to podstatné, čo je nepodstatné. Mnohí si dávajú želania také, že teda keď sa im splnia, tak ich zistiu, že im to neprinieslo nejaké také šťastie, ako si predstavovali. Takú povznesenú náladu. Takže treba sa pozrieť do toho svojho vnútra, do svojej duše, čo tá duša chce, čo si tá želá, aby pri splnení toho želania bola veľká radosť a dlhodobá radosť. To základné súvisí s cestou duše. Tam sa chce každý dostať, každý, kto je spojený so svojou dušou. Pokiaľ duša nie je na tej správnej ceste, pokiaľ si neplní svoje úlohy, ktoré sem prišla plniť, pokiaľ nemá vyriešenú karmu, tá duša nebude spokojná a potom prichádzajú do života problémy, potom sa kazia aj také veci, ktoré by sa kaziť nemuseli. Čiže aj keď sa duše dostanú do vzťahu, ktorý je pod nejakou malou karmou, respektíve sú to spriaznené duše a nie je tam vyriešená karma na jednej alebo na druhej strane, alebo teda ani jeden tú karmu nerieši, tak sa aj takýto vzťah dokáže pokaziť a dokonca sa tam vyrobí nová karma. Preto je potrebné karmu riešiť, preto je potrebné si plniť svoje úlohy, ktoré naša duša dala ešte pred narodením, respektíve sľuby Bohu, vesmíru, anielom a druhým dušiam. Ak sa toto neplní, tak prichádzajú karmické tresty na dlhé roky, na 5, 7, 9, 11 rokov, 22 rokov, 33 rokov, celý život alebo aj ďalšie životy. A toto mnohí teraz prežívajú a aj budú, pokiaľ nebudú karmu riešiť. Takže vy, ktorí karmu riešiť chcete, či už pri svojich ďalších vzťahoch, alebo ak ešte teda ste s týmto procesom nezačali, samozrejme ma môžete kontaktovať najlepšie priamo na môj e-mail agata.jakobova@gmail.com. Môžete nájsť informácie aj na mojej facebookovej stránke Vyššia dimenzia, na mojom YouTube kanáli Vyššia dimenzia, kde sa vlastne nachádza aj link na moju webovú stránku, kde sú uvedené všetky online služby, ktoré pre vás robím, prípadne aj vlastne žiariče, ktoré sa zasielajú, talizmany alebo aj knihy. Toto všetko je vám k dispozícii. Každý môže svoj život zmeniť k lepšiemu. Každý môže dokonca pozitívne ovplyvniť aj svoje okolie a uľahčiť život aj svojim blízkym. Opäť je to teda všetko na vás. Ja vám všetkým držím palce, želám vám všetko dobré a teším sa opäť na budúce. Majte sa krásne, vaša Agáta.